Kde bolo, tam bolo, za 7 evejdnutými mobmi a za 7 bugnutými questami bola jedna krajina, ktorú niekto stále tuneloval a kde každý chamtivo všetko len pre seba hrabal. V krajine žil každý spokojne a v miery a toho, kto chodil stále držkovať, vymazali jednoducho z databáze a bolo opäť kľud. Mesto, v ktorom sa všetci združovali a ktoré svojou rozlohou najväčšie bolo, nazývali všetci spoločne Ninja Forge. Do Ninja Forgeu zavítali rôzni obchodníci, podvodníci, unterwassermani a šmelinári z celého kraja za účelom popredávať nejaké tie fake itemy, poninžovať nejaké tie veci, ale hlavne preto, aby mohli navštíviť kráľa a kráľovnu. Král bol statočný dvarf, ktorý za dávnych čias ukradol fernetomancerom pálenicu a tí všetci od smedu pokapali. Vďaka tomuto skutku sa vrilo kráľovo meno Meny Promile do pamäti každému a občania si ho ako kráľa zvolili. Král ale nemohol byť bez kráľovnej a tak si vzal za ženu svoju ex-ožran priateľku. Kráľovna mala husté, hovnovo-hnedé vlasy a sračkovo-hnedé oči. Na základe týchto dvoch znakov bola v kráľovstve známa pod menom Metaxa. Kráľovna si sem tam vypila, ale viac ako alkoholu holdovala make-upu a inej kozmetike. Všetci v Ninja Forge žili spokojne a spito až do dňa, kedy sa malo kráľovskému páru narodiť dieťa. Král si veľmi želal syna, no napriek tomu sa im narodilo dievčatko. 3 dni a 3 noci sa v kráľovstve chlastalo a oslavovalo, ale na tretí deň podstrčila zákerná kráľovna kráľovi namiesto fľaše s vodkou destilovaný lieh. Král sa z chuti napil, vypil celú fľašu na ex, no v tom momente mu prišlo nejak divne. Z procesoru sa mu začalo zrazu dymiť, dostal error a zdrveného tým, že už sa viac nenapojí do World of Warcraft, ho odviezli do psychiatrickej liečebne. V kráľovstve zavládol na dlhý čas smútok, no neskôr sa všetko vrátilo do starých kolají. Kráľovna sa ujala vlády nad krajinou a nastolila krutovládu, kde nikto chlastať nemohol a všetci museli od rána do večera chodiť farmiť dumníky. Kráľovna sa starala hlavne o svoj vzhľad a na svoju dcerku úplne zabudla. Dievčatko postupne rástlo a učilo sa rôznym veciam, ale najväčšiu záľubu našlo vo vytváraní bielých práškových narkotík a preto dostalo od obyvateľov Ninja Forgeu meno Snowgirl. Ako čas plynul, Snowgirl bola každým dňom krajšia a krajšia, kdežto kráľovna Metaxa každým dňom starla. Kráľovna mala každým dňom následkom starnutia hlbšie a hlbšie depresie a tak nakázala dvornému programátorovi, aby jej spravil program zrkadlo, ktorý vyhľada všetky krajšie ženy v kráľovstve ako je ona. Tak sa aj stalo. Kráľovna si program hneď zamilovala a v priebehu týždňa zabanovala viac ako 100 žien, ktoré program našiel. V banovacom trende pokračovala niekoľko týždňov, až kým nebola najkrajšia v celom kráľovstve. Jedného dňa, keď bola na prechádzke po kráľovskom paláci, uvidela Snowgirl a okolo nej 20 nadržaných ninja gnómov, ktorí jej ponúkali za sexuálne služby všemožné socket gemy a rôzne iné šperky. Kráľovnu to dosť nasralo, tak si v komnate pustila zrkadlo a zadala doň príkaz lomitko who better than me. Nastala ale neočakávaná vec. Zrkadlo trochu laglo a zrazu vyskočila tabuľka s nápisom Program zrkadlo vykonal nepovolenú akciu a bude zatvorený. Kráľovna sa cítila ohrozená, pretože skúšala aj reinstall operačného systému, ale stále nič. A preto si nechala nakoniec zavolať kráľovského Rogunu Sappenheimera a dala mu príkaz, aby Snowgirl odvliekol do lesa a tam ju zamordoval. Roguna Sappenheimer nelenil, nabrúsil si Dagger a už ho nebolo. Úboha Snowgirl nevedela, že sa za ňou vydal kráľovský asasín a jediné, čo ucítila, bola tvrdá rana do hlavy a omdlela. Roguna si ju najprv prehodil cez rameno, zapol si sprint a uháňal s ňou do lesa. Keď boli v strede temného lesa, potrebovali z Rogun vyčvachtať káčera, tak zložil Snowgirl na zem a odbehol vykonať potrebu. Našťastie pre Snowgirl blbeček Sappenheimer si zabudol nastaviť adony a tak v lese zablúdil. Pobehoval hore-dole, až dostal smet, ale namiesto vodky vytiahol fľašu s Instant Poisonom rank 5, z chuti sa napil a znechutený skapal. Keď sa Snowgirl zobudila a uvidela okolo seba len tmu, zlakla sa, ale zachovala chladnú hlavu. Rozkopla prvý strom, ktorý videla a podľa letokruhov určila svetové strany. Vybrala sa teda na sever. Išla dlhé 3 dní, kým dorazila do oblasti Fatlands.
Oblasť Fatlands bola opustená a nikto do nej zo strachu radšej ani nechodieval. Napriek tomu bolo v diaľke vidno ale malé svetielko. Nuž vybrala sa Snowgirl, že sa vyberie to preskúmať. Ako sa tak približovala, zistila, že svetielko žiari z malého domčeka a keďže sa už začínalo stmievať, rozhodla sa, že prespí vo vnútri. Otvorila teda malé dvere, vošla dnu, zdvihla hlavu a bum! Drbla si hlavu o nízky strop. DPC, to je čo? Zašomrala potichu. Pozrela do izby a zazrela 7 malých stoličiek, ktoré boli porozmiestňované okolo malého stola a na stole stálo 7 malých fľašiek s nápisom Don't touch that, bitch! Po tejto svojej namáhavej ceste vysmedla a tak sa vysrala na varovanie a 6 fľaší vypila, ale pri 7 sa jej troška zamotala hlava, tak ju nevypila celú a išla hľadať posteľ. V ďalšej miestnosti si okrem toho, že zazrela 7 postelí, zazdrbla hlavu o strop. No a v tom si všimla, že je špinavá ako prasa. No ale v tom našťastie uvidela 7 krabíc s oblečením. Rozhádzala všetko na ruby a až v poslednej 7 krabici našla nejaké časti ženského oblečenia. Prezliekla sa a uložila sa do postele. Postele jej však bola nepohodlná a tak vyskúšala aj ostatné a komfort našla až v poslednej. Nevedela, kto v dome býva a bolo jej to viac menej aj jedno a tak tvrdo zaspala. Domček však svojich majiteľov už mal a tí boli práve na ceste domov. Bolo to 7 dvarfov Rogunov, ktorí pred 5 rokmi ušli z protialkoholickej liečebne v Logmodane a našli tu svoj nový domov. Boli to zruční alkoholici, ktorí sa vždy zavčas ráno vybrali skillovať mining a vracali sa neskoro večer. Dvarfovia Roguny nemali žiadnych priateľov ani známych a obľúbení boli približne tak, ako keby Tokyo Hotel robil predkapelu na koncerte System of a Down. Nejak veľa ich to však nesralo. Kráčali v jednom rade od najprepitejšieho k najtriezvejšiemu. Na čele ich viedol ich neoficiálny vodca Trpaslík Stilt. Trpaslík Stilt, ktorý mal z celej skupiny najväčší krompáč. Hneď za ním si smelo vykračoval Trpaslík Stan, ktorý bol majstrom v technike ninjni a logout. V tesnom závese za nimi šiel Trpaslík Sap, zručný alchemista so zameraním na miešanie destilátov. Na 4. a 5. mieste kráčali za sebou siamské dvojčatá Trpaslík Kidney a Trpaslík Shot. Boli to zrastené dvojčatá bradami. Na predposlednom mieste s veľkým hlukom išiel Trpaslík Blind, ktorý bol síce slepý ako patrona, ale čuchom dokázal vycítiť alkohol na diaľku lepšie ako ktorýkoľvek hunter. No a na konci sa pomaly vliekol najmenší Trpaslík Backstep, známy sexuálny delikvent a podvodníček v kartách. Takto ako šli, zrazu uvideli, že dvere na ich domčeku sú otvorené. Rýchlo všetci aktivovali sprint plus stealth a v priebehu chvíľky boli v dome. Keď videli na stole vypité flašky, prepadla ich zlosť a Trpaslík Stilt hovorí. Ktorý z vás debilov zabudol zamknúť dvere? Mne niekto chlastal z fľaše a nič mi tu nenechal. A ako vidím, tak vám sa stalo to isté. V tom sa ozval Trpaslík Backstep. Hehe, aj mne niekto nadsával z fľaše, ale asi mu to nesadlo, lebo sa mi tu vygrcal na miesto, ale hlavné je, že mi nechal polku fľaše, hehehe. Dwarfovia uvideli otvorené dvere na ďalšej izbe, tak dali vaniš a išli sa pozrieť dnu. Zhrozili sa, lebo uvideli hrozný binec. V tom sa ozval Trpaslík Stan. OMG, čo je to tu za bordel? Všetky veci máme rozhádzané. Všetci stáli a úprene hľadeli na ten neporiadok, keď tu zrazu začal Trpaslík Backstep nariekať. Niekto mi lutoval skriňu a ninjal mi equip. Trpaslík Sap sa zarazil a vraví. Som ti 100-krát vravel, že nemáš nosiť podprdu a tanga, OMG demencia. Chcel mu už dať jednu do držky, ale v tom počuli hlasné chrápanie z jednej z postelí. Pozreli sa bližšie a každý z nich vytasil svoj dlhý sword. Ale aj tak nevedeli, čo majú robiť, všetci 7 dwarfovia boli totiž vykastrovaní a ženy ich nejak zvlášť nezaujímali. Trpaslík Stilt použil kick a skopol Snowgirl dole z postele, ktorá si zas narazila lebku o zem. Prebrala sa a zo strachu začala kričať. Trpaslík Kidney jej dal silence a Trpaslík Shot povedal. Shut the fuck up, bitch!
Čo tu chceš, ty lama? Hovor. Snowgirl sa trocha ukludnila a porozprávala svoj príbeh dwarfom. Povedala im, čo jej spravila Metaxa a povedala im aj o svojich skilloch. Trpaslíkov to veľmi zaujímalo hneď potom, ako im skúsená herbalistka Snowgirl ubalila špeka. Trpaslíci sa potom hodinu rehotali a nakoniec dovolili Snowgirl, aby u nich ostala. Vďačná Snowgirl im každé ráno do práce chystala jointy a všetci boli šťastní. Medzitým kráľovná Metaxa, spokojná, že sa tej čúzy zbavila, len tak zo zvedavosti zapla zrkadlo a zadala, nech zrkadlo nájde, či je niekto opäť krajší než ona. Dostala šok, keď sa objavil nápis Snowgirl found, error, player online but not in range. Po výbuchu zlosti ju ale napadol plán, ako sa jej zbaviť. Namiešala smrtiaci koktejl a dvorný programátor jej spravil addon, s ktorým ju hravo našla. Dwarfovia už išli medzi tým skillovať a Snowgirl práve upratovala zvratky po včerajšej party. Metaxa sa polymorfom premenila na Murloka, vyťahla otravený koktejl, pristúpila k Snowgirl a vraví. Snowgirl mala kocovinu, zobrala koktejl a vypila ho na ex. Zakrútila sa jej hlava, podlomili nohy a padla k zemi. Keď kráľovna videla, ako dievča spadlo k zemi a zas si drblo hlavu o kameň, začala tak rýchlo spamovať emote, že dostala lak, prepadla sa do textúry a odvtedy sa na ňu zabudlo. Nič to však nemenilo na fakte, že Snowgirl bola dead. Keď prišli trpaslíci domov a videli, že Snowgirl leží nehybne na zemi, mysleli si, že je namol alebo že používa feign death. Všetci ju priateľsky začali kopať do rebier, ale keď videli, že s dievčinou to ani nehne, zachvatil ich fír. Nevedeli, čo majú robiť a tak len mlčky mačkali makro lomitko kraj. Mali šťastie, že v diaľke bol na potulkách princ Čúčo von Dunihlav, ktorý to začul, podišiel bližšie a hovorí. OMG, stop emote spam, you fucking noobs. Dwarfovia sa na ňo pozreli a povedali mu, čo sa stalo. Princ sa len pousmial, použil Redemption, lebo nebol lama a na 10. leveli sa ho naučil. Oživil Snowgirl, tá sa objavila rovno pri ňom, princ dal na ňu inspekt a po chvíľke povedal. Páči sa mi tvoj ekvip a skilly, dievčina. Mám pre teba návrh. Prichádzam z jedného ďalekého kolumbijského serveru a presne niekoho ako ty potrebujem do gildy. Pôjdeš so mnou? Snowgirl sa princová T5 moc páčila, tak ubalila dwarfom plné bagle jointov, dala si na princa follow a odsvaleli preč. Trpaslíci boli najprv smutní, ale dali si každý po jednom čoude a bolo im dobre. Keď im špeky došli, vrátili sa späť k tvrdému alkoholu a ak nezomreli na otravu alkoholom alebo cirrózu pečene, tak tam chlastajú dodnes. A to je koniec.